Začnite si dobre všímať v úvodzovkách lídera opozície Šimečku. Strhaná tvár, vcelku badateľný strach v očiach a úplne neprítomný pohľad. A sa aj sám cíti, že nastal čas, keď musí vrátiť investície do neho vložené. Píše generál Jozef Viktorin z Hnutia Republika. Na úvod sa od neho očakáva vytváranie chaosu, vyvolávanie nepokojov a to všetko s jasným cieľom – destabilizovať spoločnosť. Protesty, ktoré majú jasne nahradiť ich neschopnosť zaujať voličov, ukázať, kto chce rozhodovať o Slovensku, kto chce určovať, čo smie a čo nie. Sú to presne rovnaké skupiny, ktoré si počas covidového šialenstva dovolili tlieskať tým, čo nadávali občanom do opíc a dezolátov. Zhrniem ich do jednej menovanej skupiny, nazývanej umelci. Čiže presne tí, ktorí neprestane len natrčajú ruky a žiadajú štát či samosprávy o dotácie. Ľudia, ktorí bez finančnej podpory sú vlastne nikým, pretože by nedokázali prežiť. Vždy žili a tak sa naučili prežívať na vlne dotovania ich životných príbehov. Podotýkam, že tie dotácie sú peniaze, ktoré vyskladali pracujúci a podnikajúci občania Slovenska. Granty, finančná zlatá žila menom štátna kasa. To je ich zdroj obživy. A nad tým všetkým držia ochranné ruky hordy uvrieskaných progresívcov a liberálov. Ich nemohúcnosť dokazujú aj protesty, ktorých výtlak je naozaj slabý. Nie len z hľadiska ich obsahu, ale aj sily. Same vlastne ani nevedia, čo a ako. Vedia len označiť predstaviteľov vlády, ktorí zišli z regulérnych a slobodných volieb, za zradcov. Čo ale mali zradiť, už nepovedali. Vyzývajú prezidenta Slovenskej republiky, aby zasiahol. Do čoho, už nepovedali. Títo krikľúni z námestia by už konečne mohli pochopiť, že vláda má svoje kompetencie a právomoci. Taktiež ich majú ministri a rovnako tak aj prezident. A tiež aj opozícia. Je zrejme, že netušia, ako funguje politika. Majú pocit, že je to nekonečná žúrka, na ktorej sa majú zabávať. Zabúdajú, že správa vecí verejných je o službe občanovi. Dokážu len kričať a burcovať. Národ s cieľom rozdeľovať. Niekto im poradil, že čím budú hlasnejší, tým budú úspešnejší. Je to však smiešne. Odporúčam im odcestovať na návštevu slovenského vidieka a s tým ich gala. Programom sa uvidia, že ľudia domácim vajíčkam a inými produktami šetriť nebudú. Občania sú unavení z ich trojročnej krutovlády, ktorá denne nerešpektovala ľudské práva a znehodnocovala všetko slovenské. Občania už nechcú zvady a byť stresovaní, vyplašenými odkazmi Šimečku s Grélingom a ďalšími nevydarenými politikmi. Naopak, občania Slovenska si želajú činnosť politiky, ktorá im zlepší život. A verte mi, že ani drilička a ani kusa ten život nevylepšia. Páni z opozície, osobne vám odkazujem, že to, čo robíte, vás raz dobehne. Slovensko nie je liberálne, ani progresívne. Ak toto pochopíte, budete vedieť, že snahy o destabilizáciu Slovenska budú neúspešné.